akcie? Radové medvede dnes prišli vyzvať premiéra Slovenskej republiky, aby sa zúčastnil klimatického summitu v Kodani, pretože klimatické zmeny sa týkajú všetkých a je dôležité, aby sa aj Slovensko pričinilo na zlepšenie klimatickej situácie. Priniesli sme mu detské práce, ktoré malovali deti zo základných škôl na Slovensku s témou záchrany klímy, aby sme mu pripomenuli, že práve deti a budúce generácie sú tie, ktoré najviac postihnú klimatické zmeny v budúcnosti, a taktiež sme mu priniesli symbolický vlakový lístok práve do tej Kodane, aby mu to pripomínalo, že naozaj sa musí zúčastniť osobne a prispieť k záchrane klímy.